Přátelé, to je zajímavý. Já mám vždycky na začátku větší potles než na konci. No. S tím se teď nebudu tejrat. Já mám totiž problém. Já si nestěžuju. To ne. To já bych si nedovolil. Jde pak, ale říct to musím. Já jsem prostě šel v divadle po chodbě kolem naší kanceláře. Tam jsou ty dveře. Víte, tam je ta klíčová dírka. Já nešmíruju. Ne, ale nějak se mi rozvázala kanička akorát. Já jsem měl nový mokasiny a... Tak tam dám takhle na tu klíčovou dírku to oko a koukám a tam vidím ty nadřízený ústa. Jak hovořej teda, jo. A já na to oko špatně slyším. Já jsem z toho dost zoufalej teda, tak jsem tam dal tradičně ucho a slyším, Sirána bude hrát Dvořák. No přátelé, já měl radost. Já jsem jásal, tak jsem říkal, tak konečně, já totiž tím hercům závidím, víte, kolegové, nezlob, já obdivuju prostě toho Paul Newmana, jo, závidím Redfordovi, Brabcovi, já bych nemusel být ani major, skutečně, nelpěl bych na tom, tak tam dám teda ucho, abych slyšel zbytek a slyším, Sirána bude hrát Dvořák, protože ušetříme 21,50 za umělej rypák. No já jsem se naštval, tak já myslel, že to kvůli herectví, já jsem se naštval, jsem vletěl do té kanceláře, vyrazil jsem ty dveře s těma futrama, stál jsem tam, proti mě stál ten nadřízený a říkal, co je? Já jsem říkal, no co by bylo, co by bylo, Já jsem jenom šel po chodbě tady a takhle, on je to napastovaný a mě uklouzli, no já jsem, my to všechno dáme dohromady, my to spravíme, tatínek je truhlář, my to vohoblujeme a hlavně hodně zdraví a božího požehnání a byl jsem venku. No a kde je chlap? To si tohle slyšet s Siránou o tom svým raťafáku, vytáhne kort, vletí tam ty tří sejdou, dělá bing, bing, bing a má ražničí. Pepánek, panečku, chlapi nejsou. Ne, teda já nechci vandrovat do přítomných pánů, to bych si nedovolil, ale chlapi už jsou akorát ve filmu. Skutečně, já jsem viděl film, přátelé, tam na chodníku stály dva chlapy, pazdráti. Takovouhle bouli. Co měli tady, to měli tady. A obtěžovali dámu. Nějak hledali, jestli nemá peníze nebo co. Evidentně měla dobře skovaný, teda. A na protějším chodníčku stál chlápek, ale taková sušinka, taková třtina, takový sirky na dovolený. A rovnou k ním, já bych zdrhal. On rovnou k ním vyhrnul si rukávy, takový ty malinkatý pěstičky, a ping, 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 ping. On je nezmlátil, on na sebe upozornil. Ty chlapi se otočili a po něm. A on před nima couvá, ale vidíte, že nemá strach. On couvá, on to vypadá jako, že jde na špacír, ale tentokrát pozadu. A oni ho před sebou tlačili až na kraj vysoký pece. Jo, to byl dobrý film. Skutečně. On tam chudinka balancuje takhle, oni přijdou k němu a dělají. A jak ho chtějí sfouknout, neznalý fyzikálních pravidel, netušejí, jak vyfouknout ten vzduch, zatím vznikne podtlak a oni zmizejí v té peci. Přesně tak to dopadlo, oni zmizeli v té peci a tenhle ten hrdina může odejít, ale neodejde. Se otočí a skočí do té pece za nima. A ta pec hoří. No je to ve filmu. Hoří. Teď máte záběr na teploměr, tam je 300 stupňů. No to hoří i dřevo. Tam dole chlápek topič přikládá, fandruje do toho, pivko, přiloží, teď teploměr stoupá 400 stupňů, 500, 600, 700, ta pece vám takhle klepe, najednou se ozve zaťukání, ty dvířka se otevřou, ten chlápek, co tam skočil za nima, vyleze ven, ono mu nic není, tady má akorát sazy a tomu ještě sluší. Tak to je chlap, panečku. Člověk jednou kopne do dveří, aby se zbytek života omlouval ještě daleko větším srabům, než je sám.
No ja si myslím, že je na čase, aby sme teraz predviedli taký humoristický dialog. Ako si to predstavujete? Ja si to predstavujem veľmi jednoducho. Vy poviete tému pre humoristický dialog a ja tú tému potom rozvediem do takého umeleckého oného. Spoľahnite sa. Pripravil som si 1000 tém, mám to tu podľa abecedy, náhodou som otvoril pod písmenom Č. Tu sú krásne témy. Citrón. Moment, nie, to je nejaká smietka. Citrón, nie. Človek. No človek to je pekná téma, ale niečo konkrétneho. Koľko váži? Nie, to tu nemám. Ako sa volá ten človek? Ani to tu nemám. Čo robí ten človek? On stojí na moste. Aha. A ako zmýšľa ten človek, rozumiete? Z čoho vychádza? Vychádza z krematória. Prečo? No tak on tam bol zamestnaný, a tak. Dostal výpoveď a vyšiel... A rozumiem, on tam bol ako zamestnanec, hej? Nie ako palivo. Ale prosím vás, to je téma pre humoristický dialog. No. Tak on vyšiel z toho krematória, teraz stojí na moste, aby som nezabudol, ten most, ten zasa stojí nad riekou. Áno, to je najlepšie, keď je most nad riekou. Podarilo sa, hej? A... Ten človek stojí na tom moste, pozerá sa do mútnej vody rieky a hovorí si Ježíš, Mária, Jozef. Všetkých troch spomínal? Áno. Dostal som výpoveď. A čo budete robiť teraz? Nie, ten človek si hovorí na tom moste. Dostal som výpoveď. Doma ho čaká 5 hladných detí. Manželka tiež poriadne vyhladovela. Všetci majú TBC. Celá rodina má TBC? Kompletne celá rodina majú TBC. No keď si to môžu dovoliť, no. A ten človek, keď si uvedomí tú svoju katastrofálnu životnú situáciu, tak zrazu sa mu toto v mozgu... On mal tu na mozog? Áno. Tak preto dostal výpoveď, aha. Áno. Takže to by som mal rozviesť. Teda to... No tak vy ste mi povedali, aby som vám povedal hociakú tému pre humoristický dialog, že vy to potom rozvediete do takého umeleckého... No, povedal to. Tak ja to rozvediem, dávajte pozor. Na to sa teším, výborne rozvádzať. Ten človek stojí na moste, no. Už začnem rozvádzať teraz. Ten človek sa rozbehol na tom moste, rozumiete, preskočil cez to zábradlie, dopadol do vody, spočiatku sa ešte vynáral nad hladinu a kričal pomoc, pomoc, prosím? Pomoc. On strašne slabo kričal, pretože bol hanblivý, viete? Áno. Až sa potom definitívne... To rozvádzate tú istú tému. Áno, definitívne sa ponoril teda pod tú vodu, dopadol na dno a hovorí si, Ježiš Mária, som na dne, čo mám robiť? Budem dýchať zleje, nebudem dýchať ešte horšie. To je tá istá téma, áno. A teraz ako tak bol na tom dne, tak začali do neho útočiť ryby. Viete? Ryby sa do neho pustili, ale čo tu chceš, čo tu chceš, čo tu chceš? A on hovorí, ryby, dajte pokoj, neotravujte, teraz mám vážne starosti, topím sa, choďte preč. To rozvádzam stále tú tému. A tie ryby mu nedali pokoj, rozumiete, tie stále do neho, čo tu chceš, čo tu chceš. A ten človek začal pred tými rybami utekať, potom len sa tak z neho lialo, ako utekal, rozumiete, a tie ryby utekali. To je tá istá téma? Tie ryby utekali za ním, no niektoré utekali, niektoré len tak plávali však a keď už nevládal ten človek ďalej, tak sa tam postavil na tom dne do takého to furt rozvádzam tú tému, výborná. A ten človek tam stál a tie ryby okolo neho začali krúžiť. Takto krúžili okolo neho, tie ryby krúžili, ešte volali ďalšie ryby, poďte sem, budeme krúžiť a on tam stál a furt rozvádzam stále tú istú tému. Teda. A ten človek tam stál a tie ryby okolo neho takto krúžili a krúžili, okolo neho stále krúžili, okolo neho. A inú tému nemáte? Mám tisíce tém. Vy ste mi povedali, aby som povedal hociakú tému, že vy ju potom rozvediete. No ale niečo suchozemské, pod tou vodou sa to hrozne ťažko rozvádza. Niečo suchozemské, išli dvaja po púšti, stretli dromedára, mal 2 hrby, každý si vzal jeden a hneď je veselo, nie? Pozrite sa na mňa. Nie, žiadna púšť. Ja som našiel krásnu tému pre humoristický dialog pod písmenom J. No. Jednému sa narodili dvojčatá. Jednému? Áno. To musí byť prírodný úkaz. Tak jednému s jednou sa narodili dvojčatá. No, 2 sa narodili dvojčatá a máte to mať pod D. Tak ešte raz. Dobre. 2 sa narodili dvojčatá. No. 2 sa narodili dvojčatá. A ako vás tak poznám, TBC nemali? Nie. To je téma pre humoristický dialog. To boli 2 krásni a zdraví chlapci. A
Aj rodičia boli dvaja krásni a zdraví ľudia. Peťko a Palko. Tak sa volali rodičia? Tak sa volali tie dvojčatá. Peťko a Palko rástli ako z vody a čo si kam si mali po 5 rokov. Počkajte, čo si kam si, to ja potrebujem vedieť presne, ako dlho to trvalo, celý to od narodenia. Ja vy myslíte od narodenia, tak počkajte, to musím vypočítať. Tak keď sa narodili, to mali 0 rokov, to máme 4, jedna nám zostala, tak asi 5 rokov to trvalo. No, ja som teraz tu vypočítal. No, ja som si myslel, že chcete rozprávať o tých dvoch chlapcoch, tiež to boli dvojčatá, ktoré matka hneď po narodení hodila do rieky. Myslíte tým zvyčajným hodom? Nie. V takom košíku ich hodila do rieky, to je príhoda známa z histórie. Matka ich hodila do rieky a tie dvojčatá v tej rieke, v tom košíku plávali, až ich tam potom zachránila jedna vlčica, ktorá tam náhodou plávala okolo. Viem, ktoré dvojčatá vymyslíte. Viem, oni potom vystúpili na breh. Áno, s nejakým programom krátkým. Nie. Oni vystúpili na breh a usadili sa tam na hrade Devín. A tak to neviem. Áno. Známa dvojica to bola, oni im doniesli aj abecedu v Batvošteku. Áno, celú abecedu komplet. Kompletne celú abecedu. Aj Ž? Áno. To boli machry, človeče. No. Špecialisti. Tam sa usadili na hrade Devín, toho majiteľa hradu Devín, no, ako sa volal, Majiteľ hradu Devín, počkajte, Baťa? Nie, to je... Majiteľ hradu Devín, ten, z histórie, ten, Svetopluk. Nenevajte sa, odkedy je toto Svetopluk? To je predsa ten pán, čo sa vyliečil v Piešťanoch. Aký pán? Ten, čo sa vyliečil v Piešťanoch, a keď už bol vyliečený, tak aj s tou barlou išiel na nádražie, tam sa postavil na ten podstavec mramorový, takto zlomil tú barlu a povedal: počujem. To bahno je veľmi liečivé. Ja som myslel dve úplne iné dvojčatá, ako ste vymysleli. Ja viem, ktoré ste mysleli, tiež boli dvaja bratia. Absolútne prví. Menujte. Absolútne prvý v histórii, každý pozná. Volali sa Ain a Kábel. Poznám, áno. Ain to bol asi takýto vysoký, robustný. A Kábel ten bol asi... Áno. Bol nepremokavý. Áno. Ale tých dvoch ja som nemyslel. Ja som myslel dve úplne iné dvojčatá, oni sa aj inak volali. Tých, čo som myslel ja, tí sa volali Adis a Béba. Adis to bol taký mimoriadne vysoký, pyšný, spupný človek, nosil celotelové brnenie. A Béba to bol taký malý, nízky, poďobaný, zakomplexovaný. Furt chodil za tým Adisom ten Béba, drgal do ňoho a dobiedzal do ňoho. Daj kúsok z toho brnenia. Teda, ste nevzdelaní, až to bolí, človeče. A viete, že to ani tak neboli? Adis a Béba predsa neboli bratia. A čo to boli? Manželia. On si ho vzal? Prečo by si ho bral? Béba to bola ona, tá malá poďobaná, čo chodila za ňou. Áno, veď Béba nosil vrkoče. Béba nosila vrkoče, veď to bola Jánošíková sesternica, nie? Ona nespávala doma na posteli, ona sa vždycky zavesila takto nahák a prefajčila celú noc. A on ju ráno zvesil a išli do roboty. No. Ale oni nežili tu, oni sa vysťahovali do Budapešti. Vysťahovali. On ju tam vyhnal, ten Adis. On raz ráno ju zobudil a hovorí ten Adis, Béba, dere Budapešť, Béba. A hnali ju hore hronom, dolu hronom, dúrnym honom, až tá hore do Budapešti. Hore hronom do Budapešti to mali pekne ďaleko, človeče. A celú tú cestu až do Budapešti prešli pešo. Celú cestu? Áno. A viete, čo ich najviac bolelo, keď prišli do Budapešti? Nohy. Čestné slovo. Tak... Nenevajte sa vyma s tými vašimi témami. A ja som si tu pripravil tisíce. Zjedzte to okamžite, zjedzte ten notes. Vyma s tými vašimi témami privediete do hrobu. Nenadarmo mi môj starý otec hovorieval ešte, keď ležal na smrteľnej posteli. Tak pardon, kde ste zohnali smrteľnú posteľ? Čo ja viem, starý otec na nej ležal už od malička. No tak a on sa
si ma tak zavolal, raz nadvihol sa na tej posteli. Mali ste to nadvihovátko? No. Veľmi šikovná vec, len to netreba preháňať, lebo keď na to dupnete, starý otec môže vyletieť von okno. Náš starý otec sa vždy vrátil dverami a si ma zavolal k sebe a hovorí mi, vieš, Imro, vtedy som sa ešte volal Imro, viete. On mi hovorí, vieš, Imro, niet nad zdravie. Keď je človek zdravý, tak nemôže byť chorý. To je taká ľudová múdrosť. Áno, áno. A mal pravdu. Mal. Lenže ja som nemohol vedieť, ako sa to so mnou skončí, že si budem s vami robiť humoristické Čo ste vy mohli vtedy vedieť? Veď vy ste boli malý, hlúpy chlapec. Tak. No. Ale nebojte sa, človek žije. Potom zrazu umrie, vidíte, tu začínate s týmito humoristickými dialógmi, pozrite sa, ako to dopadlo. Nebojte sa, Imro, vystrojíme vám parádny pohreb. Kúpime truhlu, položíme vás do nej, vykopeme jamu a potom uvidíme. A na náhrobný kameň mi napíšte, tu leží Imro. Napíšeme ti, Imro? Každý deň ti budeme písať. Hlavne na mňa nezabudnite. Nezabudneme, Imro. Drahý Imro, boli ste vzácný človek. Úplne bezvýznamný, ale v kolektíve veľmi obľúbený. Odišli ste spomedzi našich radov po dlhotrvajúcej chorobe, ale my vám to nezazlievame, pretože vieme pochopiť človeka. Aj vo chvíľach pre neho najťažších sypte, to je taký zvyk. Pozrite sa, ako tam leží, ako keby spal. Ešte aj chrápe. Viete čo? Zaspievajme mu na rozlúčku niečo veselé. Ja navrhujem smutočný pochod. Ale s veselým koncom. Da, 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 da. Hej, juch! Vážení přátelé, my jsme tady, abychom odpověděli rádi vaše otázky. Mám takovou smutnou zkušenost, že stačí jeden neukázněný jedinec, aby se dobře míněná manželská poradna zvrhla v protimanželskou, nebo dokonce mimo manželskou, tak to bychom neradi. To se nám nesmí stát. Tedy vážení přátelé, my jsme tady proto, abychom vnesli alespoň paprsek světla do nejtemnějších zákoutí lidské duše, abychom rozptýlili mlhu a udělali si pořádek ve svých nitrech. Tedy pořádek je základní věc, že ano. Zatímco v jiných oblastech, například třeba v ekonomice, udělat pořádek je poněkud obtížnější, v erotice se nám to podaří dosti snadno, erotika je daleko primitivnější. Tak bych prosil první otázečku. Kdo pak bude ten odvážlivec? Tady. Ano. Pan Brousek, prosím. Co má dělat průměrně slušný muž, aby se na stará kolena nestal záletníkem? No, já snad špatně slyším. Snad jste se chtěl zeptat, co má dělat průměrně neslušný muž, aby se nestal záletníkem. Se záletnými muži si nejlépe poradí ženy samy. Ty velmi dobře vědí, že pomáhá pláč, fňukání a vůbec to nejhorší je takové to táhlé vytí. Tady. Mě by... Prosím, kdo se dá? Lenka Kořínová, prosím. Mě by zajímalo... Mluvte, nejsem bez srdce. Mě by zajímalo, proč u nás není povoleno, aby si žena sama namlouvala muže. No tedy pokud vím, tak zatím to není nařízeno. Ale že by to nebylo povoleno... Ovšem, vážení přátelé, pozor, muž je tvor plachý a lekavý. Tak. Když ho na ulici zastaví cizí neznámá žena, on oběma rukama pevně stiskne svou občanskou legitimaci a prchá. Já, když vás tak poslouchám, mám takový dojem, že dnešní svět přisuzuje tomu erotismu, nebo jak tomu říkáte, příliš velkou váhu.
Jsou přece snad krásnější věci, ne? Třeba takové jídlo, například, no. Bašta, to je báseň, že ano? A tak se vás ptám, doktore, co děláte proti té přemíře a té přebujelosti erotiky? Já nic. No. Já taky vás se neptal. V současné době máme mocnou petardu proti rozbujelé erotice a to je samomanželství. Když už ani... Ano, to má velmi tlumivý účinek. Doktore, co je to pořád s tou štíhlostí a s těma dietama, prosím vás? Jo, podívejte se, historie mluví jinak. Historie umění, to je historie kyprých žen. Pochopte to. Takový Rubens, ten by vás prohnal, pánové. Jak praví básník, pomalu. Jeď krása žen jen v oválu a jenom váza má být štíhlá. Ona si plete erotiku s keramikou. To zavině můj první muž. Co je na tom vtipnýho? Člověk nechce být adresnej a takhle to dopadne. Když jde o chablost mužů, tedy o problém ochablosti mužů, tak mohu zasvěceně hovořit. Já se domnívám, že jak si s úbytkem sil musíme počítat. Ano, ano. Já bych vytýčil takovou zásadu, čemu nemůžeme zabránit, to milujeme. Ano. Jestli dovolíte. Ano, dovolím. Já bych totiž nerad, aby z mé první otázky vznikl takový špatný a mylný dojem. Prosím, i já mýval problém, že? Ostatně Fráňa Šrámek to všecko jak si vyslovil za mě. Abych se přiznal, já jaksi v druhé polovině svého životního zápasu jsem erotomanem spíše duší než tělem, chápete? Co to je? Promiňte, erotoman duší v druhém životním kole, to je výhra. Ano, no prosím. Pánové, pěstujte svou sexuální fantazii a své sexuální snění. Je to jediná věrná družka vašeho života.